Chlapci, chlapci. Dobrý. Vítejte doma. Nemáte chuť na koláčiky? Jsou vynikajúce od Ilonky. Poďte, poďte, ponúknite sa. Poďte. Teda, no, a to sme si čím zaslúžili? Ja viem. My sme mali mať náuku a zase sme ju zmeškali. Ale nič ste nezmeškali, prosím. Kávičku alebo čaj? No tak ja by som si jednu malú... Prosím. Čo? Dači? Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Sa dači, no. Nebuď. Viem. Vy nám chcete oznámiť, že tu definitívne končíme, však. A ja som mal čakal, že to príde. Ja sa nemám kam presťahovať pre Kristova. Ale už dosť, nič sa nedeje. Len vám otváram svoje kresťanské srdce. Blahoslavení sú pohostinní, privítajú strážcov zákona pri stole svojom prestretom. Žalmi. Presne tak. Brat Julius. Ďakujem, ha? Ha? Nikdy ste ma neoslovili menom. Tak... Najvyšší čas začať. Navyše po tom, čo mi pán oznámil, že ste ho navštívili osobne v kostole. Jaj, a to bude asi nejaká chyba, lebo my sme v kostole neboli. Ty hovor za seba, ja som bol. Áno, bol som sa pomodliť za negatívne výsledky DNA testov. No, tak... Čo, pán? Vyslyšal modlitbu? Úplne nie. Výsledky sú pozitívne, ale zase musím povedať, že nič lepšie sa mi v živote nestalo. A to je dobré, lebo aj ja mám pre vás takú dobrú správu. Pre oboch. Pohovoril som s pánom. Áno. A on pri tej svojej nekonečnej dobrote a láskavosti súhlasil. Môže vás pokrstiť. Takže môžeme zostať na fare. No, po sviatosti krstu sa tu môžete cítiť ako doma. Viete, ja som na to tak rozmýšľal a ja vlastne neviem, či chcem byť pokrstený. Nie? Šimo, ako môžete takto hovoriť? Veď bez krstu. Teď nie sme kresťanmi. Prestaň robiť problémy. Ale Dobre, ak... Nedal by sa to tak nejako... nejako akože neoficiálne, ale nie neoficiálne, ako myslím, že tak nejako potajme, alebo tak, viete. Predsa my sme hodnostári a máme svoj vek. Naopak! Transparentne! Rozozvučme všetky zvony! Nech celý svet vie o tom, že polícia v Krivom vykročila na cestu k pánovi. Ja všetky zvony asi netreba. Ja by som skôr prijal taký nejaký zvonček na dverách.